Ale pamätáš si, kedy si hral naposledy súťažný zápas? No, 22. decembra z Kazaňov. Ako to teraz s tebou vyzerá? Tak ja už vlastne trénujem na 100%, hrať môžem, už len čakám na príležitosť. Tá príležitosť môže prísť z týchto posledných troch zápasov, áno? Tak dúfam, že hej. Preto odlietaš s tímom, aká je nálada v tíme pred odletom? Tak dobrá, ako my ideme za svojím cieľom a budeme sa snažiť ho splniť. Určite nám je ľúto, že sa nám nepodarilo ten postup potvrdiť už v domácich zápasoch. Tak je to škoda, ale tak hovorím, máme to vo svojich rukách a pôjdeme do toho naplno. Sú to traja súperi, ktorých poznáme zo začiatku základnej časti KHL. Zmenilo sa niečo, s akými cieľmi tam ideme? Tak ako my ich poznáme, no proste musíme vyhrať nejaké zápasy a dúfam, že sa nám to podarí, aby sme potvrdili play-off. Postavia sa proti nám dvaja slovenskí brankári, už v tom prvom Lašák, poznáš ho? Ja osobne Jana Lašáka nepoznám, tak osobne sa na ten zápas teším. Myslíš, že bude trošku paradoxné, keď práve slovenskí brankári by nám mali zabrániť v postupu však? Tak dúfam, že sa im to nepodarí. Máme tu také počasie, aké tu máme. Viete o tom, že či pôjde lietadlo, či to bude všetko v poriadku? No, neviem vôbec ako, ale tak dúfam, že všetko bude podľa plánu a budeme tam. Samozrejme, my chceme už vlastne to čo najskôr, aby sme mali tú play-offistu a uvidíme. Ten trip je trošku špecifický v tom zmysle, že navštívite až 3 krajiny. Ako to vnímaš? Tak, pozrieme kus sveta, uvidíme vlastne, no. Ideme hlavne za tým cieľom postúpiť do play-off.